či to bolo dávno, či nedávno. Raz to však bolo. Nevedno, či to bolo blízko, či ďaleko. Niekde to však bolo. Čo potom, kedy a kde? Hlavné, že bolo. Ale čo bolo? Nuž bola vám jedna krajina. V tej krajine dedina a v tej dedine na krajíčku pri chodníčku domček. Domček, domček, kto v tebe býva? Dva oblôčky v bielej stene, dvoje krokov po podstene, vrzgot dverí, všuchnime sa dnu. Dobrý večer, mamka. Dobrý večer. Da pán Boh daj, dievky moje. Už je po priatkách. Joj, máš zachmúrené čielko, Ilenka. Prečo, dievčička moja? Preto! Už ale, dieťa moje. A ty, Hana, čo tu postávaš? Choď doniesť ešte dreva. Aj triesok naštiepaj, aby bola na ráno. No, ver sa. Veď už idem, len si lampáš vezmem. Tak ako, Jelenka moja. Mal sa okolo teba Adámko spod hája? Mali ste vidieť, ako. Lenže okolo vašej pastorkyne. Okolo Hany? Nože, či ty nemáš krajšie šaty, kapčeky a... Nedíva sa ten na šaty. Len do jej tváre hľadel. Oči na ňu vypliešťal. A ona? Červenala sa ako pečená cvikla. Len jej tak líca brčali. A on? Pod praslicu si jej sadol, kúdel nadhadzoval, za ruky ju chytala vraj. Moje pršteky šikovné. A ešte vraj, takéto zlaté ruky by som ja potreboval do domu. Cože jej povedal? A zvrtal sa okolo nej, ako by ich mala naozaj zo zlata, tie hnusné, kramblavé pazúry. Tak teda, zlaté ruky. A na mňa, mamka moja, na mňa ani len nepozrel. No, počkajte, zlaté ruky. Bude to dosť? No, mohla si aj viac, keď už máš tie zlaté ruky. Napriaz 2 razy toľko ako Ilenka, aby každý videl, to vieš. Hlavne mládenci, aby videli. Však. Veď mi vždy prikazujete. Ak som niekedy nenapriadla viac, zbili ste ma. A ty pravda, že radšej na priatkách zahambíš sestru, len aby si doma nedostala. Áno, chcela ma zahambiť. Ona je taká. Zlaté ruky. Všade mi len v ceste stojí. Dievka moja, to ti je nie len tak mať zlaté ruky. Zlatým rukám treba dať aj zlatú robotu. Tak, veru? Mamka, čo jej naložíte? Len aby ten ľan, čo máme v komore, spriadla na zlaté nite. Dobre. Dobre ste to vymysleli, mamka moja. Mamka, sestrička. No, kým všetok ten ľan nespradieš na zlaté nite, z komory sa nedostaneš. Cesta kamenná, s kýmže sa ja tešiť máme. Tešila by sa s tou mojou mamkou, ale ich ja už nemáme.
Pradieš, Anička? Pradieš? Jaj, pradiem. Aha, koľko som už? Jaj, lenže nie tak, ako som ti kázala. Zlaté nite musíš prijazť, inak sa z komory nedostaneš. Už veď to potom nebude nikdy. Keď nikdy, tak nikdy. Ale ľudia čo? Budú ma hľadať, vypytovať sa. Už sa aj Adam spod hája. Kdeže je vraj Hanička? Dávno som ju nevidel. A vy ste mu čo? Kdeže ti je tá, reku Adamkomovej. Odišla, nepáčilo sa jej u nás. Vraj ju s jej zlatými rukami inakšie šťastie vo svete čaká. Ako ste mohli? Ako ste to len mohli? A čo by som nemohla? Všetko môžem. Aj zavrieť ťa navždy do tejto kutice. Ak len nespradieš tento ľan na zlaté nite. No, a to dúfam nebude nikdy. Sama? Zase sama? Ani len to neviem, či je noc, či deň. Vykúknem cez túto škáročku. Noc je. Hviezdičku som zazrela. A ako by to nebolo jedno, či deň, či noc. Aj v noci noc, aj vodne noc. Príďte mi voľakto na pomoc. Aj v noci noc, aj vodne noc, príďte mi voľakto na pomoc. Aj v noci noc, aj vodne noc, príďte mi voľakto na pomoc. Jaj, čo to? Stena sa otvorila. Vidím nebo za hviezdami a mesiacom. Biela cesta rovno sem. A po tej ceste vozík beží. Blíži sa. A na vozíku chlápe s veľkou hlavou v červených nohavičkách a v červenej čiapočke. Aký smiešný trpaslík. Jaj, aký strašný. Volala si ma, Hanička, tak som tu. Ja, že som ťa volala? Pravda, že? 3 razy si povedala, príďte mi voľakto na pomoc. Tak som prišiel a pomôžem ti. Naozaj? A ako? Naučím ťa priasť zlaté nite. Áno, trpaslíček, nauč ma. Ale ty potom budeš hádať moje meno. Nie hneď. Až o rok. Ak uhádneš moje meno, nechcem ťa, ale ak ho neuhádneš, vezmem ťa a budeš mojou ženou. Ja tvojou ženou? Len ak neuhádneš moje meno. Len ak neuhádnem. Teda súhlasíš? Už, ja neviem, či... Áno, súhlasím. Tak sadaj k praslici. Takto, Hanička, takto zabradie zlatko. Takto, Hanička, takto zabradie zlatko. Zlato? Mám na vretene zlatú niť? Áno, Hanička. Stala si sa zlatou priatkou. Čo som slúbil, to som aj splnil. A o rok splníš svoje zasa ty. Čakaj ma na tomto mieste. Ak uhádneš moje meno, nechcem ťa. Ale ak neuhádneš, vezmem ťa. Čo to len bude o rok so mnou? Ale o tom potom. Dovtedy možno na niečo prídem.
Dvere sa sami od seba otvorili. Jaj, brieždi sa. Ako dávno som nevidela brieždenie. No, len sa usiluj, Hanka. Budete bohaté, aj Ilenka, aj ty. Mamka, pozrite cez oblok. Ide Adam z Podhája. A to varí k nám? Už veru, aj so starým Matúšom. Ale takúto? Hanna, nože choď do nej s vami pod kravy. No ber sa už. Tak dobre. A ty, Ilenka, sadni k robote, nech nevyzeráš ako daromnica. Áno, mamka. Dobrý deň tomuto domu. Dobrý deň. Pane Bože, daj. Vítajte u nás a prejdite k stolu. Vás si veru ani nesadneme, kým si svoje nevypovieme. My sme ťa, gazdinka, prišli popýtať o ruku vašej Hanky. Tuto pre môjho bratovho syna Adama. A kdeže je Hanka? Ale vybehla kdesi, večne sa voľa kde tmolí. Tak vy teda Hanku. Lenže tuto Ilenka je staršia. A viete predsa, že po staršom do mlyna? No, ak by ste pristali na Ilenku... Nie, tetuška, prepáčte mi. Viete, ja mám rád Hanku. Iste preto zlato, čo pradie. Ale nezabudni, synak, že ho pradie z môjho ľanu. Teda zlato je moje. No a tuto Ilenkino... Kus poja sme už zaň prikúpili, i kone by sme, keby sa trafil súci zaťko, tuto Gilenke. Ja nie pre zlato, tetka. Neveríte? Už veru nie. A keď teda nepristávate na to, čo ja vravím, tak si s pánom Bohom chodte. Ej, gazdina, čo robíš, zle robíš. Ostaňte tu teda s Bohom. S Bohom, tetka. Videli ste? Ani na mňa nepozrel. Čože sa bude obzerať, keď nevieš ani len to vrieteno poriadne do ruky chytiť? Mamka, veď mám pole, kravy, dom. Adam si to možno ešte aj rozmyslí. Len nech Hana naprade do zlatiska. Čo ju kade-tade posielate? Ona by mala len prijasť. Máš pravdu, musím ju zavolať. Ale pozri, zas to si ide. Dáky dvaja. Pozdravujem ťa, vzácna pani. Ja ťa pozdravujem, pravda, že povedz mi, prosím, býva tu zlatá priatka? Prosím ťa o ruku zlatej priatky. Ja ťa prosím o ruku zlatej priatky. Ja som prišiel prvý. Tu od dverách si ma predbehol, inak by som bol prvý ja. Dovolte mi predstaviť sa, vzácna pani. Som od kráľovského dvora. A ja som od kráľovského dvora, prosím pekne. Toto je zlatá priatka. No, nie celkom. Je to sestra zlatej priatky. Jej staršia sestra Ilenka. Nie oveľa staršia, ale predsa. A to znamená, páni radcovia, že sa musí vydať najprv ona. Ožen sa s ňou, ty prišiel si prvý. Aha, v skutočnosti si tu bol skôr ako ja. Len vo dverách som ťa predbehol, tak máš prednosť. A ty, dievčička, nepradieš zlato? Alebo aspoň striebro, nie? Tak potom ľutujem. No, aj ja ľutujem, pravda, že... No, dobre sa tu majte. Takí slamení panáci. A ty, dievčička, nepradieš zlato, alebo aspoň striebro? Nie, tak potom ľutujem. Mamka, pozrite, kráľovskí hlásatelia. A za nimi kráľovský hymtov zastal pred našim domom. Veď je to pán kráľ. Hádam, len nejde aj on popýtať zlatú priatku. No, už to bude tak. Ilenka, sadaj pod praslicu, tu máš vreteno so zlatou priacou a ani muk. Hovoriť budem ja. Dobre, mamka. Vítame vás v našom skromnom príbytku, najjasnejší kráľ. Ďakujem, pani.
Toto je zlatá priatka. Áno, najjasnejší kráľ, moja dcéra, Ilenka. Ukáž to vreteno, panna Ilena. Pozri, minister, ríce zlato. Niet pochybností, vaše veličenstvo. Priatka síce nie je chýrna, ale zlato je utešené. Pani matka, žiadam ťa o ruku tvojej céry Ileny. Veľmi vďačne, najjasnejší kráľ, veľmi vďačne. O hodinu príde kráľovský hintov a odvezie budúcu kráľovnú do paláca. Ach, podľa vášho rozkazu najjasnejší kráľ. Mamka, čo ste to spravili? No ešte som ja zlatá priatka. Nechaj to na mňa, dcéra moja. Budeš kráľovnou. Ale či... Nič sa neboj. Hanka! Hanna! A kde sa poneviera? Hanna! Čo tu robil pán kráľ? Bol na pýtačkách. Naša Ilenka bude kráľovnou. Želám ti veľa šťastia, sestrička. Ďakujem. My tebe tiež, Hanka. Teraz sa už môžeš vydať, hoci aj zádama spod hája. Ďakujem, nikdy vám to nezabudnem. Tak, myslím, že naozaj máš byť za čo vďačná. A teraz bež do komory a dones všetku zlatú priadzu. Už bežím. To bude na prvý čas. Na každý deň zo 2 vretená. A potom? A čo sa bojíš? Hoci kedy pribehnem k haje a donesiem, čo na pradie. Tu je. Všetko som doniesla. Dobre. O týždeň prídem zas. Naprať veľa. Usiluj sa, máš nám byť za čo vďačná. Áno, mamka. Zberaj sa, Ilenka. Vidí sa mi, že už hintov hrkoce. Vítam ťa, panna Ilena, i teba, pani matka, v kráľovskom paláci. Doviedol som vás do najdôležitejšej miestnosti, možno povedať kľúčovej. Ja by som povedala, vaše veličenstvo, že je to skôr miestnosť ľanová. Je v nej ľanu od zeme až do povaly. Toliký som ešte nikdy nevidela. Tak je. A vieš prečo? O nejaký čas tu bude kráľovská svadba. A tá sa musí ďagať. Všetko musí byť na nej zo zlata. Taniere, misy, príbory, vázy aj krčahy. Pravda, že aj odev mladého zaťa a mladuchy. Všetko. Zlata bude treba vyše hlavy. A preto, panna Ilena, sprať najprv všetok tento ľan a potom bude svadba. Všetok tento ľan? No, to potom nebude nikdy. Ešte čo? Dávam ti na to, no povedzme, rok času. Ak do roka tento ľan spradieš, bude svadba. Ak ho nespradieš, dám ťa bez všetkého práva zmárniť. Joj, mamička moja. No, nepláč, Ilenka. Dáko si už poradíme. Tak. Dáko si poradte. Ako to povedal ten trpaslík? Ak neuhádneš? Ak neuhádneš, vezmem ťa a budeš mojou ženou. Ty si už predsa mojou ženou. No, takému je to jedno. Prekliatý kračúch. Odporný napiac chlap. Nejeduj sa. Radšej rozmýšľaj, ako sa môže volať. Vedenči ani nerobím, len na tom si hlavu lámem. Čo myslíš? Má taký zloduch meno obyčajné, alebo neobyčajné? Povedala by som, že skôr neobyčajné. Aj ja tak myslím. Povedzme Haštrpán. To sotva. Alebo
Od rifu. Sotva. Alebo Ponajbu. Nie. Prečo by sa nemohol volať Ponajbu? A prečo by sa mal? No, to je pravda. Tak Cigoligo. Alebo vieš čo? Taká podagra sa najskôr volá Kakafuj. Kde na to chodí? Koho stretnem, každého sa spýtujem. Tetka od vody vraveli, že sa raz dvaja krpáni volali Hopcub Miško a Kopito Tojáš. Dobrý večer vám. A čože ty nepradieš, Hanka? Ak zlatá priatka nepradie, to ako by zlato vono blokom vyhadzovala. Sú aj dôležitejšie veci ako zlato. Jak ktorí vravia. Ale veru aj pán kráľ si najväčší milen zlato cení. A ten už čo si vie? On vie svoje a my zasa svoje. Veď je tak. A nože uhádnite, po čo som prišla? Iste po zlatú priacu. Aj to, ale ešte po čo si inšie. Nože ty mne, dievka moja, povedz, ako si sa vyučila za zlatú priatku? Ja ani za svet. A to už prečo? Už či si zabudla, v čom dome bývaš? Vraj ani za svet. Teraz, keď by si mala pomôcť Ilenke a mne. Ale keď je to strašné, mamka, nech vás Pán Boh chráni. A veru, ty mne povedz, dievka moja. Veď mojej Ilenke ide o hlavu. Ak sa nenaučí priasť to zlato. Veď už, keď je tak vám teda len poviem. Veršíkom som privolala trpaslíka a on ma potom naučil priasť to zlato. Ale viete, on príde zas a ja budem musieť hádať jeho meno. Ak neuhádnem, odvezie ma so sebou. Od rána do večera inšie nerobíme, len trpasličie mená vyhľadávame. No vidíte, veď je to dobré. Uhádnete meno a potom ho aj nám pošepnete. Tak si ľudia pomáhajú, deti moje. No a teraz ten veršík, Hanka. Ja teda nedbám, ale ak sa potom dačo stane, nemajte mi za zle. No, len už chytro povedz. Tak teda, bolo okolo polnoci. Plakala som v tej komore. To môžeš vynechať, povedz len hlavné. A tu ani čo by mi dakto pošepkal ten veršík. Aj v noci noc, aj vodne noc, príď, že mi voľa kto na pomoc. A tak až do 3. razu. On potom príde a naučí priasť zlato? Áno, ale o rok príde zas a treba mu hádať meno. O tom potom, veď najprv budeš hádať ty, či nie? Áno, a ak neuhádnem... A čo by si nie? Aj ty uhádneš, aj nám prídeš povedať. No, a teraz tú priacu. Tu máte, mamka. No, aj v noci noc, aj vo dne v noc. No, s Bohom ostávajte. A tak sa stalo, a donedávna nik o tom ani len netušil, že v tej krajine boli v tom čase 2 zlaté priatky. Jedna v kráľovskej palote sedela, kolovrátok vrtela, zlato vyrábala, kúdele čítala. Už len 25 kúdelí, mamka už len 10, už len 5. A tej druhej ťažké je čo len pozrieť na vrteno. Ustavične jej znie v uchu, ak neuhádneš moje meno. A dni bežia, dni sa rútia, krok a skok. Prichádza deň rozhodnutia, otočil sa rok. Zasekli sa potvory. Ja budem musieť zhodiť z nich drevo. Ach, jej. Počkajte, stričko, pomôžem vám. Ty si Adamko. Kde sa uberáš proti noci? No ale idem toť.
Čo myslíte, strýčko? Mohol by sa trpaslík volať Hopsasára? Neprestaj, nejaký si trpaslík. Čo ťa po ňom? Máš doma mladú ženu? Alebo podjedinoha, čo myslíte? A daj ty tomu pokoja, vráť sa domov. Ktože to chodí do hory na noc? Musím, strýčko, musím. Dnes je ostatný deň. A ďakujem ti, chlapče. A kto vie, či sa nevolá Hopcub Miško. Alebo Pipa Pendy. Pre trpaslíka je meno Pipa Pendy ako stvorené. Stmieva sa. V hore je to hneď, kým sa zobzeráš, je tma. Aká dolinka. Čo si tam bliká? Také svetielko. Čo by to mohlo byť? Aký strom. Na každom konári visí hrnček a pod každým hrnčekom horí plamienok. Na konároch poskakuje, neklavú ma oči, trpaslík v červenej čiapke a červených nohavičkách. Zamieša v jednom hrnčeku, zamieša v druhom a čo si spieva? Ak uhádne moje meno, nechcem ju, ale ak ho neuhádne, vezmem ju. A moje meno je Martinko Klingáč. Pripravujem 9 jedál k večeri. Uslal som jej na hodvábnej posteli. Ak uhádne moje meno, nechcem ju, ale ak ho neuhádne, vezmem ju. A moje meno je Martinko Klingáč. Anička moja, sme zachránení. Teraz len chytro domov. Polnoc je ešte ďaleko, času dosť. No komu by bolo zišlo na že ten škriatok má také celkom obyčajné meno? Martinko Klingáč. Obchádza ma strach, Adamko. Nechoď preč. Ostaň niekde na blízku. Schovám sa túto za vrecia. A nezabudni. Martinko Klingáč. Pst. Blíži sa polnoc. Ak uhádneš moje meno, nechcem ťa, ale ak ho neuhádneš, vezmem ťa. Nuž, hádaj, Anička, hádaj. Spróbujem uhádnuť. Tvoje meno je Martinko? Ďalej. Martinko Klingáč? Itudum nitedum majte bolu. Hanka, preber sa, už je preč. Teraz už bude všetko dobré. Adamko, už odišiel. Všetko zlé je už preč, žena moja. Videla si, ako sa nazlostil, keď si uhádla. Strhol čiapku a vraj. Bum! Vybuchlo to a dym. V tom dyme sa všetko stratilo. Veru? Ešte aj zlatá priadza. Pozri. Na vretenie je celkom obyčajná niť. Nemáme už viac nejaké zlato. A tieto tvoje ruky. Ja dávno o nich viem, že sú zlaté. Lenže zlatú priadzu už neupradú. Čo po nej?
Aj tak si ju všetku macoche dávala. Veľmi dávno tu nebola. Teraz už Ilena sama pradie zlato. Ozaj musím jej ísť povedať to meno. Dobrý deň, páni vojaci. Prosím pekne, ja idem za sestrou Ilenou. Ona tu pradie zlatú priadzu a čo skoro sa vydá za pána kráľa. Tade to? Neslobodno. Ale ja jej musím čosi povedať. Čosi veľmi dôležité, inak sa stane nešťastie. Tak ma puste. Neslobodno. Veľmi vás prosím. Je to strašne súrne. Stať! Čo sa tu robí? Čo je to za dievča? Najjasnejší kráľ. Ja som Hanka a musím súrne hovoriť so sestrou Ilenou. Zaveďte ju do mojej izby. Takže v skutočnosti ty si bola zlatou priatkou. A Ilena s materou ma poriadne dobehli. Ale teraz je už zlatou priatkou len ona. Puste ma k nej, prosím vás. Musím jej povedať to meno, inak sa stane nešťastie. Povie jej to meno a bude po zlate. Všetky zlaté nite sa premenia na obyčajnú priadzu. Panna Ilena a jej matka majú teraz veľa práce s prípravou svadby. Neželajú si, aby ich ktokoľvek vyrušoval. Ale to meno... Ja sám im ho poviem. Martinko Klinkáč však... Ďakujem ti, Hanka, môžeš už ísť. Ale ja by som... Môžeš pokojne odísť. Taká som netrpezlivá, mamka. Prečo už tá Hana nechodí? Príde, neboj sa. Do polnoci času dosť. Kroky. Počuješ kroky? Áno. Dobrý večer, panna Ilena. Dobrý večer, pani Dobrý matka. večer. Dobrý večer. Nesiem vám pozdravenie od Hanky. Inšie nič, len pozdravenie. Ba áno. Požiadala ma, aby som vám povedal jedno meno. Martinko Cengáč. Vlastne Martinko Cilinga. Ja, prečo nám to neprišla povedať ona? Pretože som ju sem nepustil, pani matka. Budúca kráľovná sa predsa nemôže sestričkovať s hociakou sedliačkou. To je pravda. Ešte by sa nám do rodiny pchala, hanbu nám robila. To boli aj moje dôvody, pani matka. A to meno veličenstvo, ako bolo? Martinko Cengáč. Áno, pani matka, tak. A čo si taká nesvoja, panna Ilena? Práca sa ti končí. Na praslici máš poslednú kúdeľ. A o mesiac bude svadba. Netešíš sa, že budeš kráľovnou? Veľmi sa na to teším, veličenstvo. Aj ja, panna Ilena, nemôžem sa dočkať. No, dobrú noc. Dobrú noc, vaše veličenstvo. Vaše veličenstvo. Ukryjem sa niekde na blízko, aby som videl, čo sa tu o polnoci stane. Sem, za záves. Ak uhádneš moje meno, nechcem ťa. Ale ak ho neuhádneš, vezmem ťa. Nuž, hádaj, Ilenka, hádaj. Sprobujem uhádnuť. Tvoje meno je... Martinko Cengáč. Neuhádla si, nevesta moja. Sadaj do vozíka. Akože neuhádla. Je to tvoje meno, máme to zistené.
Keď bolo dobré u Hany, musí byť dobré aj tu. Tak. No, tak ešte raz. Akože sa to volá? Martinko Cilingáč. Neuhádla si, nevesta moja. Sadaj do vozíka. Ešte, že čo? Ilenka je nevestou nášho pána kráľa, a nie takéhoto skrčka, čo ešte aj vlastné meno zabudne. A čo to je nosíš pod čapicou, ty papiuch? Hneď a zaraz uvidíte. Korbáč! On ti nosí pod čapicou korbáč! A nahor! Ilenka moja, Ilenka, ako si sa zmenšila, ako keď si mala 7 rokov. A nahor! Ilenočka, veď si mi už taká drobná ako on. Nesadaj do toho vozíčka, nesadaj! Rama nahor! Tak, všetko som premenil na kameň. Aj tvoju mater, Ilenka, za to, že ma na posmech obracala. Aj kráľa schovaného za závesom, aj všetko to zlato. Sadaj do vozíka, nevesta moja. Doma nás čaká svadobná hostina. Pripravil som 9 jedál k večeri. Uslal som ti na hodvábnej posteli. Nech uhádneš moje meno, nechcem ťa. Ale že si neuhádla, beriem ťa, beriem ťa, beriem ťa. A moje meno je Martinko Klingáč. Nevedno, či sa to stalo dávno, či nedávno. No verí predsa len skôr dávno ako nedávno. Lebo ani moja mamka sa na to nepamätá. Aj ona to len počula rozprávať.